Adam, ideš. No tak víš, keď je meter. Však nevíš ho. Pozeraj, ja ti to ukážem. Videl si ten záťah? Ten záťah! Však si veľký ako býva. Adam, ešte raz. Nemôže! Mám loptu! Nemôžeš. Dávaj na loptu, ako neplatí. Ok, máš 11. Chod na bok. Jak ja bok? OK. Nechytaj ma. A už si v čudu. Nemáš šancu. Tak máš tu Bianchela. Čo? Ukáž sa. Vlastný. Ahoj. Super. Ale môže byť to iba... Nerozbi to. Pozri, čo robíš. Chytá sa steny.